Takže čaute všetci, ja som Voltaj a vy práve sledujete prvý diel z novej série, to z Minecraft single player mapy, alebo teda klasického single playeru. A bez ďalšieho zdržovania sa vrhneme na to. Tak, nedávno vyšlo video z môjho resource packu, kto si pamätá, tak to bolo aj prvé video, aj terajšie vlastne, neviem jak dávno, pretože to predtáčam a vlastne kontrolujem, či to všetko sedí, mikrofón ide, funguje fajnovo. No, nespawnol som sa priamo tu, spawnol som sa tuto dole, lenže tu sa dá vyskočiť takto a tuto bolo takto originál už spravená tráva a spawnol som sa niekde tuto. No a bez ďalšieho zdržovania sa vrhneme na to. Takže asi tak, no čo by som chcel k tejto sérii viacej dodať, neviem takého nič vážneho, čo k nej povedať, je to klasický single player, máme len resource pack, je to bez modov, možno do budúcna pridáme nejaké tie mody, uvidíme, to ešte ja teraz neviem. No a môj hlavný stavebný blok je Birchwood, alebo teda to bledé drevo, ku ktorému sa za chvíľu dostaneme. A potom teda Quartz, ku ktorému sa dostaneme neskôr a preto sa možno rozhodnem stavať z niečoho iného teraz na začiatok. Uvidíme, každopádne vy to možno už viete podľa náhľadovky alebo neviem. Uvidíme, chcel by som nejakú plošinku, kde by som vždycky uvítal video, to je otázne, či to dneska stihneme. Single player séria tak okolo nejakých tých, možno, čo ja viem, nejakých max 30 minút, jak každá séria, ale aj to som prehnal, čiže by som to dal možno tak nejak okolo, čo ja viem, 20 by mohlo stačiť, byť tak OK, ale keďže je toto prvý diel, tak by som možno dal aj dlhšie. Ideme si natiežiť nejaký ten šutrák poriadny, no a možno tieto klasické začiatky budú niekoho nudiť a povie, Boutaju, však ty točíš úplne všetko to isté čo ostatní, prečo si to nestajmutlo, alebo takéto sračky. Viete čo, ako keď budeš natáčať ty, tak si to rob jak chceš, ja som sa teraz rozhodol, že to budem robiť takýmto štýlom, že vám to nestajmutujem pre tentokrát, však timelapsu býva v ostatných sériách dosť, takže si myslím, že to je úplne jedno. Možno občasne vám tu šlahnem predsa len ten timelapse, ešte neviem. No a strašne sa mi páči toto nové pukanie týchto blokov, takže inak resource pack v popisku videa, ale keby si náhodou nevedel, jak všetky bloky vyzerajú, tak dole máš, alebo tuto ti vybehne karta, na ktorú môžeš kliknúť a automaticky ťa to dá na video, kde som o tom resource packu ho viac rozoberal a ukazoval. No a tak, neviem čo k tomu viac dodať, predtačam si, takže neviem koľko máme teraz stav odoberateľov, možno už máme aj tú stovku, ale pochybujem. Ale neskutočne moc to stúpa a som za to hrozne rád. Ja natáčam proste, už aj podľa mňa natáčam z toho, že ma baví tá editácia a to všetko, ale keď vidím, jak stúpajú tie odbery, tak to proste je, že ešte viac sa mi chce točiť a ešte viac, ale tak nemôžem úplne všetko preháňať, ale tak. Ja som plánoval, že vydám jedno videjko do týždňa a teraz vydávam niekedy aj 4, možno aj 5, no záleží na tom, to, čo je za týždeň, no tento týždeň bol celkom ťažký, takže to bolo také, že neviem, jak to dopadlo, koľko toho vyšlo, ale tak, vy to už určite viete, vycraftíme si vlastne z každého itemu nejaký ten oný. Páči sa mi, že tuto, jak pridali ten 1.12, inak hráme na verziu 1.12, to som zabudol povedať, tak jak pridali tuto v 1.12 proste celé tú knižku, difficulty normal, to sedí, že proste pridali tú knižku a že je to úplne niečo nové, ja viem, je to starý update, ale tak ja 1.12 single player som nehral, pretože ako hrával som Minecrafty, ale po väčšine servery, lebo mňa to takto samého nebavilo a neviem, proste to bolo také všelijaké, no. Inak ak by bolo zlé osvetlenie, tak sa ospravedlňujem, ale už sú tiež večerné dni a mám tu trošku svetlo. Mám len jedlo, takže si musíte zmieriť s tým, ale tak snad to nevadí. No a neviem, máme tu noc, čo je celkom rýchlo tá noc. Vlk snáď nepôjde po nás, pokiaľ po ňom nezautočíme. Myslím, že to tak funguje, ale nikdy neviete. Dobre. No a takto, neviem čo k tomu viacej dodať. Poďme si, asi predsa len si možno, ale ne, než to video bude dosť tých timelapsov, tak neviem, naťažíme si nejaké Birchwood a pôjdeme nejak na
pôjdeme možno na lov ovečiek alebo takého niečo, alebo možno sa pôjdeme pozrieť tam dozadu, čo tam je. Skúsime skočiť takto, pôjdeme cez stromy, pretože na listoch sa nemôžu spawnovať mobovia, tak to svrneme takto krížom. No a určite mi dajte vedieť dole do komentáru, či chcete pokračovanie z tejto série, pokiaľ nie, tak sa nič nestane, pretože Minecraft na mojom kanáli není až tak často točený, myslel som si, že bude najčastejšie, pretože to bola hra, ktorá ma hrozne moc bavila, ale očividne už to není tak to, čo bývalo, takže teda to, čo bývalo. Už je Minecraft proste Minecraftom a ja si myslím, že... Lamy? Aha. Ja si myslím, že mi určite daj vedieť, pretože poprípadne by som sem niekoho, keď tak, doniesol nejakého speciálneho hosta, alebo tak, ona fluše po mne. Ja som tie lamy na survivali ešte nevidel, takže neviem, čo dropujú. Nedropujú nič, takže to je zbytočné ich zabíjať. Hej, tu celkom dosť, takže celkom fajn, príjemné. Príjemné takto, že tu máme hneď zvieratka, ale také nepotrebujem. Každopádne mohol by som si vykraftiť rýchlo furnejsku. Showing crafting craftable, tak dáme si furnejsku, ktorá je ináč trošičku hnusná, ale tak vyjde resource pack, ktorý bude krajší. Áno, a v najbližšej dobe, nebo je to, beriem späť, furnejska je pekná, ja som ešte nevidel horieť, takže beriem späť, tak to vyzerá krajšie, len tak vyzerala tak čudne, ale škoda, že neukazuje ten blok, napríklad túto, to by, neviem, či by sa to dalo vôbec spraviť, ale tak asi skôr nie, nevadí. Mohli by sme použiť aj nejaké drevo z tohto, nemusíme míňať úplne to teda toto, inak leather vyzerá úplne súzne podľa mňa, jak krava, takže Určite stiahuj, pokiaľ už si stiahol, tak nezabudni zanechať like, ale akože takto, čo k tomu viac dodať. Tak, mäso už máme vypečené, dám si vypekať ešte nejaké drevo, aby sme mali z toho charcoal. Mohli by sme ešte naťažiť nejaké tie stromy a z toho charcoalu vlastne, aby sme mali aj svetlo, aby ste aj vy niečo videli, aby ste tu nemohli úplne ogabaní o tm, teda aby ste nemali úplnú tmu. Inak mesiac je tiež úplne epic, to som ani vlastne v tom resource pack videu neukazoval, takže to vidíte teraz vlastne prvýkrát, alebo pokiaľ ste si to stiahli, tak už to viete. No a vyťažíme si ešte nejaké to drevo a podľa mňa koľko máme tu charcoalu, podľa toho by sme už išli. Máme 3 charcoaly, čož akurát vychádza s torčkami, takže podľa mňa ešte jeden charcoal, no a už to ukončíme. Tak, vyťažíme toto, no toto si schováme, tak, no a ešte by sme mohli predsa jednu tú torčku. Inak, ak počuješ klikanie myši, tak sa ospravedlňujem, ale ešte stále nemám tú novú myšku. Keď bude nová myška, už bude tichučka, bude Yankee myš, ak poznáš, tak je dobré proste. Doodle myš, tak som chcel povedať, Yankee myš bola moja predchádzajúca, teraz mám úplne najobyčajnejšiu HP myšku. Ale tak aj v jednoduchosti je základ, ale tak vadí mi to, že to je, počujete to určite. Takže mi to vadí, no a ale tak vylepší sa to určite, nebojte sa, bude niečo lepšie a podľa mňa by sme mohli ísť aj niekde už do jaskyne ťažiť, alebo aspoň minimálne túto sklo si môžem naťažiť, teda sklo, piesok myslím na sklo, pretože zo skla, teda z piesku je samozrejme sklo a zo skla môže byť vlastne sklo iba, takže to sa hodí, natážime čo najviac z toho. Takže asi tak. Tak a máme vyťažené, ešte to tu pozbierame, trošku proti prúdu pláveme, ale to dáme. Inak meč je tiež animovaný, jak vo všetkých tých resource packoch. Orečka, na rozdiel od starého resource packu, nie sú teraz animované, pretože to robilo problémy. A keďže vo svete je kopu orečiek, tak to kopukrát sekalo a preto som sa rozhodol tu zrušiť. Ale tak to je teraz nepodstatné. A máme tu vlkov, jak som sa zlákol, že ideš po mne, ale nejdeš našťastie. No a mohli by sme si nájsť nejaké miesto, kde sa zabydlieť, poprípadne nejakú ovečku zabiť, ale rozmýšľam, že prečo keď mám na normál obťažnosti, prečo tu nie sú žiadni mobovia? Teraz som to zakrikol. Jej, oni vlci útočia do nich, to je celkom fajn. Inak šíp vyzerá úplne tak čudne, povieš si, že je to čudné, ale keby si, no poďme s tými psami, oni útočia po nich, keby si videl, jak vyzerá ten luk, tak to pochopíš, prečo je to tak. No ale tak to je jedno, proste
proste si pozri to video, keď tak, ja tu stále hovorím o Resource Packu a mal by som vyprávať trošku o tej sérii. A premýšľam, že by sme sa zabývali aj tam, tam sa mi to celkom páči, je to tam celkom pekné, takže podľa mňa by sme tam mohli ísť, vedel by som si tam predstaviť bývať. Poskáčeme tu ešte trošku po stromoch, pozrieme sa na to trošičku z inej perspektívy a uvidíme čo a jak, takže pozrieme sa na to, ukáž. Tam hore, keď by bol taký domček, tam, tak by to bolo pekné, takže sa pokúsime tam vyšplať, poprípadne si vykraftíme nejaký rebrík, veď máme kopu, jak sa to volá, kopu dreva, takže au, čo do mňa hitlo. Jau, som si zlatol, úplne neviem teraz, čo do mňa hitlo, skeleton, keďže mám vypnuté aj za jednak zvuky, lebo sa mi nechce dávať sluchátka na Minecraft, ale do budúca sú budú určite tie zvuky. No a tak, položme teda crafting table. A vykraftíme si, asi z polovice si vykraftíme takto, z tohoto si vykraftíme sticky, no a z toho si spravíme rebrík, takto by sme mohli nejakých 27 rebríkov, to by mohlo aj stačiť. Zoberieme si crafting so sebou, no a, takže asi tak, no mohli by sme tento sklopec takto spraviť, inak ten rebrík je tiež pekný, to som tiež vo videu neukazoval, vyzerá tak, jak keby bol kulatejší možno trošku, tak by som to nazval. Dobre, krásne tu, neviem, tieto dva rebríky sú zbytočné, takže ich zničíme. Dobre, krásne, máme 50 piesku, no a poďme si dať timelapse a teraz si dáme brutálne nejaký dlhší timelapse, čo budeme zarovnávať okolie, stavať domček, prežili sme ináč prvú noc úspešne, napapáme sa ešte túto stejku jedného z kravičky, no a vrhneme sa do timelapsu a uvidíme sa niekedy, keď ma niečo napadne, alebo poprípadne keď niečo nové bude zistené, alebo tak, alebo keď už to budeme mať hotové možno, až uvidíme, jak dlho sa toho bude natáčať, to už asi viete, no. Takže, enjoy! Creeping through the shadows and the corners of your mind. I go with the windows, I run but I don't hide. I hear the call of the wild, whispering the name. No, I can't be tamed. My heart belongs to the night. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Tak, a aby to video nebolo iba o timelapsoch, tak si myslím, že je čas na komentovanie. Máme to tu vyťažené celé, ešte by som sa pozbavoval možno tejto trávy. Máme dosť dreva, takže si vykraftíme rovno aj čestky. Možno začneme základ nie domu. Ja som sa tam pomýlil a rozmyslel som si to. A myslel som tým, že tu bude nejaká taká výhradková väža, kde budem napríklad aj uvítavať video takto. A proste potom tu budú niekde taký menší baráčik a budú tu niekde schody dole a pôjde to prudko dole a budeme vlastne bývať v jaskyni, alebo teda v jaskyni, no vlastne áno, dá sa to nazvať jaskyňou, jednoducho v skale, tak som to myslel,
napríklad neschopal som to mesko. Tuto máme nejaký čárkov, ale po ceste už sme naťažili aj kol, takže paráda, už nemusíme vlastne kraftiť oné a môžeme si dať aj do pece ten kol, nemusíme toto. Tuto dáme polovicu vykraftiť, spravíme si z toho 8 čestiek napríklad, pretože prečo nie, že ak máme dreva dosť, tak dáme takto dve na seba, dáme takto dve na tu nadpäť nejde dať. Ja som zabudol, že vlastne my potrebujeme trep 6. Tak to nedáme sem, to sa mi nebude páčiť. V tom prípade by sme to mohli dať, čo ja viem, tak to dáme takto sem. No, tak máme to tu rozdelené, medzi to môžeme dať napríklad nejaké takéto drevo základné a bude. Jaj, nemáme už vlastne ani sekerku, takže si ju rovno vykraftíme, rovno kamennú. No a ja si myslím, že keďže máme takto základy, teda vyťažený dom, teda vyťažené miesto, ja v obskrinu budem určite ťažiť v doloch, keď tak vám tam možno v budúcom dieli niečo natočím niečo za kamerou, s tým, že do budúceho diela, tak vám dám rôzne prestrihy, ako som to našiel. Každopádne pôjdem tak jemne, úplne že jemnučko do podzemia a v dnešnom dieli by som si chcel postaviť teda tu nejaký ten základný domeček alebo domeček. No ono to je relatívne iba plošinka a relatívne taký výkukový nič, také že základné bydlisko. A prekopať sa dole, pozrieť sa, ako tam celé vlastne vyzerá, koľko tu máme toho miesta. Máme tu celkom pomerne málo miesta, tak možno si dáme aj nejaký výťah. Relatívne potiaľ to by som to asi vyťažil, celú tú plošinku. Takto, jak vidíte, že ťažím do takejto úrovne, by som to vyťažil možno celé. No a možno si dáme strih, možno timelapse, ešte neviem. Uvidím, nechcem, aby to bolo zase video iba celého timelapsu. Chce príjemne sa počúva tá hudbička, ale tak... Tak viete, ide o moju osobnosť, nejde o tie timelapsy, všakže no, takže asi tak. Dobre, toto by sme mohli ešte vyťažiť možno s komentovaním a potom, keď budeme stavať baráčik, tak si dáme znovu timelapse. Sice ja občasne neviem, čo mám už hovoriť a tak podobne, ale tak snažím sa vždycky aspoň niečo. Ďalej dáme tuto ešte ďalšie, môžeme si vykrafiť rovno dve lopatky, alebo aj nemôžeme, keďže nemám... Mám sticky, takže paráda. Ak to si vykraftíme rovno dve lopatky a poďme ďalej. Uvidíme, no. Inak v popisku videa máš odkaz na stránku. Vyšiel update znovu, aktualizoval som tam videa, dal som tam viacej videí už po tomto. Keď si klikneš dole pod tú stránku, tak už tam budeš mať, teda mal by si tam mať, dúfam, pokiaľ nebudú nejaké technické problémy, už aj túto sériu. Takže sa tam určite pozri, no a čítaj popisok, pretože občas tam dávame informácie, no komentuj mi videá, pretože proste, aby som vedel a bol informovaný, čo si myslíte, alebo myslíš práve ty, pretože ty si práve ten dôležitý, no a tak, natáčam už pomerne celkom dlho, takže si myslím, že to dáme strip, toto, koho baví predsa pozerať na nejakého komentujúceho týpka, ktorý stále ničí, hlinu, tak si to strihneme a ozvem sa vám, až keď to bude mať zničené celé. Tak, a máme vyťažené, ako môžete vidieť, tam ešte vlastne dostal jeden kus, keď sa to volá, lístia, tak ho zničíme teda na počest. Tuto by sme mohli zničiť tie šutráky, nazbierame rovno nejaké tie šutráky a neviem, natáčame už celkom dlho, takže neviem, jak to bude, ale si tam bol dlhý timelapse, tak neviem. Typujem si povedať tak okolo 15, možno 18 minút nejak sme teraz približne, poprípadne tam máte ešte nejaké prestrihy a tak podobne. No, neviem. Dajme si ešte tuto, keby som to bol vedel skôr, že toto budem neskôr ničiť, tak to určite nepostavím, ale chcel som si usnadiť prácu a potom som si uvedomil až neskoro, že vlastne ja pôjdem ešte zrovnávať terén. Takže zničíme toto, čo sme si tu teraz postavili. A postavíme to na úroveň, ktorú budeme potrebovať, ale až za chvíľku, teraz sa vrhneme na vlastne na nejaké to otorčkovanie nášho okolia, aby sa nám tu nespawnovali nejakí mobovia, ktorých si neprajeme. Inak určite mi dajte dole do komentárov vedieť, či chcete aj sériu aj z hardcoreu, teda z Minecraft hardcoreu, kde vlastne máte len jeden život a jeden pokus, ktorý som skoro teraz premárnil, keby sme boli v hardcore. No a proste, že máte len jeden pokus na život a potom si môžete pozrieť iba ten spectator mode. Žiadna iná možnosť nie je, že by ste si zapli cheaty, ale to ja nebudem robiť.
neviem, alebo poprípadne či chcete nejaké video iné z Minecraftu, z minihier, alebo z nejakých iných hier, proste dajte mi vedieť dole do komentárov, je to na vás. Mňa baví hlavne to, čo, mňa baví content všetkého štýlu, proste ja natočím hocičo, okrem Fortnite, tu inak, ale chystám sa Fortnite natočiť, keď budem mať 100 odoberateľov ako špeciál na to, ja to nenávidím tú hru, pretože zmenila úplne celú komunitu všetkého. Inak dáme si, tuto by sme mohli dať do diaľky, tuto v diaľke by sme mohli dať vypekať sand s tým, že tie čestky, ktoré tu máme, postavíme takto, takto, môžeme aj takto, nech je to tak, že tak proste je to tak, vyhádžeme sa do čestky, no a možno si postavíme nejaký ten domček, šľahneme to ale v brutálne rýchlom timelapse, možno aj pretože nechcem, aby to video bolo moc dlhé, takže keď takto máte úplne brutálne dlhom timelapse, ale tak teda dlhom, rýchlom timelapse, tak sa vopred ospravedlňujem, zoberiem si nejaký stavebný blok. V tomto prípade, keďže nemám ešte žiadny kvorc, tak by som začal možno stavať tú chajtku, by som začal stavať z tohto materiálu, možno by som išiel úplne od rohu, dal by som nejakých 5 vysokých, potom by som našľahal takto vlastne z boku tieto veci, s tým, že tady bude na spodu, bude takto, bude rovná ona, takto, možno tuto by som to... Tady by som to zase dal, že neviem koľko som tam dal, tak to dáme takto. Pričom by sme si mohli zobrať z čestky aj hlinu, takto. No ja vám to tu timelapsujem, pretože by bolo video moc dlhé, takže vám to tu timelapsujem. Občas budem chodiť takto na plošinku a pozerať sa, jak to vyzerá vlastne. No a užite si timelapse.
Môžete vidieť, že som teda ten baráčik už dostával, teda dostával, no niečo základné, ešte došlo mi drevo, takže už si ukončíme videjko, pretože už sa mi nechce ťažiť a natáčame celkom dlho. Niekto mi môže oprslať tento baráčik dole v komentároch kľudne, pretože je to úplne základná beta verzia, vôbec to není také stavby, jak ja stavám a úplne sa to odlišuje, takže asi tak, no ale tlačil ma celkom čas, takže... Inak toto je tá úvodná plošinka, alebo teda respektíve teraz v tomto prípade tá, kde sa lúčime. No a to bude všetko z dnešného videjka. Tá. A to by bolo z dnešného videjka už aj všetko. Pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni zanechať palec nahore. Pokiaľ sa ti video nepáčilo, nezabudni zanechať 10 palcov nahore. Nezabúdaj, motediky sú život, ja som Motaj a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže čau!